Čaute, Vojteka. Dneska si zaháme Escape Tsunami 7. part. Áno, som začala pomýlil, lebo to 7. aj 6. A vám poviem táto zaujímavú vec. Sme mali úlohu v strane 67. Potom každý vyklikol, že 6, 7, každý. No to aj ja som vyklikol. Dneska tak budeme normálne hrať, budeme to vylepšovať prednoty, lebo v tom včera som urobil, tedy som urobil 6. part, potom som urobil dolné patro, že všetky prednoty dajú aspoň do tej peniažky žuté. Tak som to urobil a dneska chcem urobiť hlavné poschodie. A po PM9, čo dajú menej jak 10, a ich zoberiem hore, lebo ich dáme do mašiny a toto. A budem mať lepšie prednoty a tak robím. Idem si pod nejaký lucky block. No, či. Asi ho už niekto ukladol. Potom tu pôjdeme. Ide to vylepšovať. Ako úplne hore máme nubinov. A to dosť veľa. Potom dneska môžeme robiť veľa. Ešte jedno hore dáme. Ideme vylepšovať. Dáme projekt koutového. Tak. Dáme, že do toho. No tak isto. Testy a sospano idem vyskúšať. Nikto tu není? A utekám? No to nič není. Je to fakt nič není. A to nič není. No, čo sa tam... Ale zase sme zobrali...
veľa bude stať. No, vyskúšam. 3, 2, 1. To je doba. To je môj tu najlepší. No, doba. Zastrašujem sa. Počkaj, radšej zapájam sa to otáža. Zase vylepšovať. No, som hral, lebo my na informatike máme niekedy Roblox. Lebo dneska sme hrali celú hodinu, 45 minút sme hrali Roblox. Potom ďakujem, pani učiteľka. A no, som hral Escape s nami, s kamošom Jakubkom. No, a som hral. A som hral Escape. Bol tu ten Candy alebo Love, jak sa volá. No, ten event tu bol. No, potom som spravil toto srdiečka a potom som dal do toho obchodu. A tedy sa skončil event. Spawnul sa tam jeden divine a jeden pau celestial. No, čo som ja urobil? Povedal som zobral celestial, chop candy. A takže tedy o chvíľku skončil event, potom ja som rýchlo zopal divajna, lebo to tam ešte bolo, každý na neho čakal, ja som tam utekal, som zopal a som utekal. Online to bol nejaký candy tum, no tak vyzeral. Ja som ponomený natešený, ja som chcel to vykydnul, že mám divajna. A to sme sa potom nehrali. A kamoši, opäť si dostal divajna, to má na vec. A hlavne, že Jakubko nemal ženou divajna a išiel hrať Virus. Prepáčte, že niekoho uhlasím, ale Virus je pre na hrozná hra. Hrozná. Sa mi to tam seká, každý ma tam zabije, lebo to nehral skôršie, ten už nemá žiadnu šancu. Potom musí to hrať so kamarátom a bol profík. Aspoň 10 hodín. No nic. A posledný minút. Toľko dáva. Povedzte mi, toľko to dáva. 1, 50. No ja to tak... Dobre poviem to normálne. 1,45 no 1000. Tedy to dobre hovorím. Teraz je to môj najdražší plynút. Toľko dáva. To je tak veľa tebe. Lebo ESOK teraz, no, not bad.
A je to skoro ten najhorší. No. Potom ja to idem zopať do tých. Počkaj, ešte tu mám jedno esoka. No víc. A to tých zoperieme. A musím, no nemusím, to vymením do teploty. Viete, čo urobíme? To tých, to potom zle. Abo toto. Tedy, na toto videjko tam dáte 2 lajky. Lebo máte na to iba tento týždeň. Tak tento týždeň, dneska je pondelok, potom ešte 6 dní máte na to, a po 7, no 6,5. Dáte 2 lajky, potom tam do tých čop sahu, alebo viete čo? Tam tedy to bude 2 lajky. Písomte, čo som teraz dostal, jaký tá jedna ser 45 000. Esok, jaký tá 883.02. To sú, no takto dáva. A ešte písomte, jaký tá 376.73 peňažkov. Do tých tam dvoch, tedy tam bude, a toto videjko budú tu 2 lajky. 2. Nebo najlepšie video, čo sme točili so Suisou, asi to má 5 alebo 4 lajkov. Potom prosím, lebo a toto. A teď to ten dívajná, potom ho tamto mašiny. Lebo natočím videjko, že budem sa snažiť, že aby som dostal dívajná. A na tamté videjko, jaké bude asi na 10. part, alebo na 100 vecí part, to tam bude, tedy tam bude mať dívajná, potom tamto mašiny. Čiči. To mi môže spadnúť aj zle, aj dobre. Lebo ja som skoro získal medveda na mobile, a som nezískal. Lebo tedy som ho ukradol a som išiel. Lebo o 1 sekundu. Tedy ešte 1 sekundu som mal čas. Potom som získal toho. A som ho nezískal. No toto, tu si, počkaj, toto medusu, to je. Tak, dáme tu medusu. Dáme tu tuk. A dáme tu 7.
počkaj, do toho tam je preč. Čop. A tam je ten ako lepšieho, čo mám mutáciu aspoň. Patik, to je, ne, Monej tuk. To je aktívny. Tam je tam Bizonte. A ich ideme vylepšiť. Tak. To je Bizonte. To nemusíme dať prenoče. A iba ich vylepšíme. Logika. Aspoň na 100. To je logika, najväčšia na svete. Potom chodí. A tu nebatí. Tak. Tak. No, som chodí trošku. Som chodí. 17 milión. To sa ošalím. A už nemám na to peniaze. No už na to nemám. Pokúsim sa to zobrať. A to mi tiež nevíde. Ne. Aspoň to zoberám na pení. No skoro som ho nezískal. Bo ja som mal toto pejs jak on. Pozrite sa. KPO to Divine. Toto je Divine. To má plnú mutáciu. Lebo tu u neho každý má nejakú mutáciu. Tu sú iba sekretky. A tu je ten veľký dinosaurus, čo je Divine. A má plnú mutáciu a tá najviac. A pozrite sa, jaký je veľký. Normálne ho vylepšil o 100 kg. Lebo pozrite tam vo fíku, oni typnem si, oni utratili nejakého boxy. Lebo toto mať, to skoro nikto nemá. Ešte to horonovia, čo skoro nič nemajú. Vidíte? Tam ten človek má VIP. VIP má. On sa ale má. A ja si asi kúpim VIP. Tedy potom budem si. No nič. No čo má? On čo má? On sa zabil. Toto niekto má byť. Už to tu není. Si ani noviny tu ešte není. To zoberieme aspoň do toho. Tak. A dneska sa už skončilo videjko. Bolo to nejakých 20 minút. Čiže potom viete, čo máte napísať, čo som hovoril na tom 6. páji. Tak čau.